Čaute ľudia, ja som Manpodelpe a vítam vás u môjho ďalšieho dielu z Minecraftu. Som opäť na serveri Survival Games. Zahráme si Annihilation. Tak, ja pôjdem do Elo. Tak chcel by som vám povedať dneska, že takú jednu vec, že dneska budem asi s Figarnem natáčať novú hru. Potom budem natáčať aj online hry. Budú z toho nejaké videá. Neviem, či z toho bude veľa, ale určite. Tak môžeme ísť niekde niečo alebo niekoho zabiť. Mali možno nejaké veci. Tak ja si vyrobím nejaké kamenné veci. Tento survival game natáčať často aj sám, pretože neviem, kedy príde Fiarne. Tak budem to natáčať proste, keď sa mi bude chceť. Môže to výjsť aj o mesiac, to neviem. Ale wow, som ešte nevidel tieto doly. Tunak, emeraldové. No, ale mohol by som aj natočiť niečo, čo by ste mi mohli povedať, nejakú vec, napríklad niečo, napríklad nejakú hru, alebo niečo také. Tak ja by som teraz rád išiel niekoho killiť. To je pec, tam býva vždy. Zadará pec. OK, takže kde je najbližší roh? Asi hentam. Mohol by som ničiť Nexus. Na tejto mape to je ale veľmi dosť možné. Tak ja idem sem. Asi nejaký kameň. Sa musím nájsť. Ne! Ale, choď preč. Hej, Bertie. Choď preč. Koľkokrát ťa budem musieť zabíjať, ty kokos. Ja na to kašlem. Idem radšej preč, než bude po mne o chvíľku. Ešte mi tu píše, že som hacker, veď videli ste minulé video. Už som sa asi zlepšil, keď ich takto, dobre, killím. Dobre. Tu mám 20 level, to som zabudol, že to sa za chvíľu dostávajú levely. Tak si potom môžeme ísť u nich niekde enchantovať nejaký pickaxe. Ale nechcel by som stretnúť radšej dvoch. Radšej iba toho jedného, ale ja si musím ísť na tiež nejaké bloky. Ja tu mám 2 dreva. Dobre. Ne! Dele, ho zabil. OK. Musíme vyčkať chvíľku. Kým zase dojdem tam. Tak ja si zase naťažím nejaký kameň. Pôjdem tam na nich, asi z druhej strany. A pokúsim sa im niečo ubrať.
Neviem, či sa mi to podarí, ale čím menej, tým lepšie. OK, takže dáme si toto. Tak nejaké melóny si môžeme ísť ešte naťažiť, keď tak som zabudol, aby som tam neskapal od ľadu. Tak potom, keď bude druhá fáza, mohli by sme ísť do stredu. Tam bude pomerne dosť ľudí. A mohli by sme si tam niečo nakyliť. Takže on spadol. Super. On nie je oskapaná. Niečo také. Také myslí. Tak ja idem zobrať nejaké veci. No vlastne veci už mám. No, ironové. Si idem niekde nakyliť. Hádam, že nikoho nestretnem, nejakého hard killera. Neboj... Nie, že len stretneme Kera, lebo... No. Mám lagy jau. Neviem ako vám, ale mne sa to celkom doseká. Dobre, už to prišlo. OK, tak nejdeme nič killiť, nejdeme nič. Naťažím si iba normálny krompáč a ideme zabíjať. Ničiť. Tak, ničiť. Lebo s týmto dreveným to bude viac pomalšie ako s tým kamenným. Takže rýchlo si naťažím, pôjdem zase na green, ale... Tak OK, už bude druhá fáza, to je dobré. To je veľmi dobré. Samozrejme so Survival Games nebudem natáčať len Annihilation. Po tomto dieli by sme mohli dať, jak sa to hovorí, nejaký Survival Games alebo Hide and Seek, alebo ja neviem čo tu všetko majú. Hunger Games tu majú ešte, myslím. Myslím, že parkour TNT Run. Myslím, že tu majú aj TNT Run, neviem. Niečo z toho by sme mohli dať po tomto dieli. Ja idem zatiaľ ich zničiť, doslova. No neviem, či sa mi to úplne podarí, ale pokúsim sa o to. No tak. Tak aby ste nemuseli, alebo ne. Tam je green. To je dobré. Jo, druhá fáza, ideme ničiť, takže idem radšej tadiaľ to, aby ma nejaký bandita neprepadol. OK, takže tam majú Nexus a tam je Jump. OK. Tak. O ne! Ne, že spadne tam dole, lebo to je celkom možné pri mojej šikovnosti. Gove tam to zaplnené tými greenami. Kokos. Jo. Radšej skúvam, aby ma nevidel ten hore. Ten hore. Ale najhoršie, vždy musíte mať u seba bloky. Ja sa na to vykašlím. Takže ja vám to pustím, aby ste nemuseli čakať, kým všetko urobím. Tak ja vám to pustím až
Neviem kedy, až niekedy zaš. No tak ja vám to pustím, dáme si taký menší strih, pauzu. A keď sa dopracujem nejakému Nexusu, tak, alebo dostanem nejakému Nexusu, tak sa vám ozvem. To sú greeny. Čakajte. Musíme zabiť. Moc nebezpečné. Veď pri spawne greenu. No, on tam s niekým bol. Ja je červený. A červený. Tam ide ďalší, ten náš. A ten ho zabil. Okidoki. Takže dáme si pauzičku. A no, vidím, že blúčka mu zničí, takže pôjdeme asi na red. Tak uvidíme sa potom. Takže sme späť. Neobral som mi moc, prestihol som to. Skoro hneď ma zabili. Takže... Takže teraz poďme do stradu. Teraz to veci nie sú. Čo je? A mapa má taká vec, že by sme mohli urobiť obraňovať Nexus. Tak mám 2 irony. Drevo. Drevo potrebujem. A neviem ťažiť do týchto dolov. Ale idem preč. Naťažíme si. Hlavný úder potrebujeme už. Naťažíme. Ťaží. Môj bože. Nikdy nemôžem normálne ťažiť, že? Sám, ty kokos. Super, green nám ničia. Nejak sa mi to podarilo, ale to je jedno. Budeme naťažiť irony a potom pôjdeme urobiť jednu strenčku. Nejaké strenčky. Asi 3. Enchantneme si luk. Možno, že to aj vyhráme. Pohoďte sa na ten stav, ty kokos. Ty kokos. 66,5. Dobre. Takže plán bude takýto. Naťažíme si iron, urobíme si nejaké veci. Môžeme ísť ťažiť gold. A môžeme ísť urobiť regen, strange a nejaký luk. Dobrý, si enchantnúť. Hlavne meč. Ahoj. Hlavne meč. Takže takýto bude náš plán. Aby vás to nenudilo, že keď nikto nebude chodiť, tak ja to... Super. Tak ja to stopnem a môžem vám to pustiť, keď niekto pôjde. Alebo keď bude ničiť niekto green alebo red Nexus, to môžem pustiť, aby ste to mohli vidieť. A keď ma to tam bude nudiť, tak môžem ísť aj ja ničiť Nexus niekomu.
Pánič. Hej. Jasné. No, aj u nás, no. Také veci. No, pekne. Jaké vecičky. No. To už je nejaký zlý. Tak ja nechám vypekať ten iron, ozvem sa vám, keď sa to dopeče, ak náhodou na niekto bude ničiť Nexus, tak asi sa vám neozvem. Uvidíme. Takže sem dáme toto. Teda často tu majú, že samozrejme dáme sem toto. Chcem radšej niekam niečo robiť, tátež nie sú nejaké melódy a tak, čo ja budem mať hotové všetky veci, tak. Takže tak. Op. Takže. No, nemá nič robiť. Takže. Tak uvidíme sa potom. OK, takže som tu. Irony už za chvíľku budú aj vypečené. Troška aj ničia. Tak som to... Wow. Tak som to nakoniec pustil, ale asi to nebude... No, už to skončilo. OK, to nám teraz fúk úplne, pretože my si ideme robiť veci. Takže ideme sa tomu teda venovať, ideme si enchantovať nejaké veci, potom ešte keď natiežeme ten gold. No, smeriem. Nebol to nikto? Ne. Berem. Mám to stráža, takže sme mohli strážiť náš. Na skúšku v tomto dieli, neviem, či to bude dobre, náš to je sa síce na kamionke. Stále máme tam dosť uhlia a stále máme dosť ironu, takže my si ideme craftiť brnko. No, tam nemá 44. Za chvíľku. Tak, dáme si aj meč a urobíme si pre istotu 2. Tak, dobre. Urobíme si pre istotu 2, pretože nevieme, aké nám padnú enchanty, samozrejme. Však tam bol nový kalendár. Takže tak. Nebol tam? Tak. Ježiš, no keby si povedal. No. Aj 2 krompače, ne. Môžeme. Aj 2 krompače máme do zajrovaní. Dosť taký pohľad. Hej. Ešte nám to pohode vyjde aj na jednom brnko, tak. OK, takže polovicu, takže tieto dve si zatiaľ odložím. Tak. Tieto si zatiaľ dám sa. Ale, no tak. Ale, tak. OK, tak ja si idem, to je ešte nejaké, nemáme, že? Neviem. Melóniky. Tak, diváci mohli by sme ísť konečne ťažiť ten gold. Mohli by sme ešte niekoho zabiť, už sa zišlo. Už ich zničia. Konečne nejaká vyhrá. Aj. Zničím konečne už 19. kokos. Blok. OK, myslím, že nemusíme ísť enchantovať. Ani ísť ťažiť. Tak to vypadá. OK, tak nejaký on nám tu nahádzal celkom dobré veci, ako... OK, takže nemusíme ísť nič ťažiť.
Takže nemusíme ísť nič šťastie, jak som to teraz ešte raz povedal, 50 minútkrát. A môžeme ísť teda... Redka! Ja sa bojím, skapem. Radšej si to odložím. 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 Aj ten fareákev na meso sa. A ideme zabiť. Opustíme sa, hej, ak má strašne dobré veci. Jo, už tam ide, už nám zničili. Jo, už ju zabili. Pekne. Ju strieľali. To je neporaziteľné proste toto, ako toto. Wow, skoro som skapal. Ten meč. Ty, no som zvedavý na ten. Ne! Jo! No znič to. Drang, znič to. Ty kokos, Protection 4, o môj bože. Zničte to konečne, zničte. No zničte to. Tak ja ideme si niekoho killnúť. Rýchlo niekoho killnúť, nejakého blbca nájsť treba. Jo, vyhrali sme. Takže vyhrali sme. Teraz akurát na konci som chytil také celkom dobré veci. Tak sa to dá povedať, ako to som len mohli chytiť rovno na začiatku, ne teraz na konci hry. Tak, nejaká výhra, prvýkrát na tomto serveri, čo sme zatiaľ natáčali, tak lúči sa s vami Ampod OP a nikto. Ne! Dobre, počkajte, ešte sa mi nevyskakať. Sme to povedali. Asi ne. Takže ne! Takže ne. Ak toto dampnem, tak sa budem rozhrávať. OK, tak. No, dobre, čau. Takže lúči sa s vami Ampod LP. Uvidíme sa u ďalšieho dielu z Annihilation. Alebo napríklad, aké tu ešte máme, z nejakých iných hier. Auto niekde. Prosím ťa, však detko tu bol mi ráno, A bol unavený. Tuto sme si sadli, tak. on zobral ďalkové, že ide pozrieť, no tak dobre, môžeme to pozrieť. Čaute! O 10. Beach. Dobre, Teruško.